Ahoj. Je to celkom dobre, to ide, akurát sa to tam spomaluje, to je prsta. Nie je normálne. Daj čo si! O teba sme ešte nemali! O teba sme nemali! Ja to je ešte hoži! Dobrý deň, chceme sa vás opýtať, ako sa vám páči v našom sprievode. Dobre. Dobre, prvý, dobre, druhý. Vynikajúce, môžeme pokračovať. Vynikajúce, skôr, neskôr dáme príspevok, teraz momentálne musíme ísť ďalej. Potom sa vrátime k rozhovoru. Zapozujte. Vypnuté, Jano, poď. Zapne chodiny, ešte. Marek, povedz si, zapneš chodiny. Otvor! To máme doma babu! Teším sa, keď celá družina vydrží. Keď vydrží až do sály. Čo bože, hore netrímala.
toto nebudeme rozprávať. Pred kamerou ticho. Všetko je to OK. Yeah.